Ale tak niekedy musíme kričať aj v spravodajstve, alebo minimálne tak od zúfalstva máš chuť si zakričať, vieš, keď na poslednú chvíľu niečo vybehne a tak, ale o tom to je. Áno, ja som zistil, že párkrát bola taká situácia, že som bol v extrémnom strese, však to poznáš, že tesne pred živým vstupom niečo sa pokazí, niečo nefunguje. A ja som si všimol na sebe, že párkrát sa mi to stalo, že som zrazu zvyšoval hlas, ale nie preto, aby som po niekom hulákal, ale preto, že dávaš nejaký pokyn alebo nejakú požiadavku, niečo potrebuješ vyriešiť, tak teraz, že zapni tam tú štvorku, ale to je len zvýšenie hlasu, lebo potrebujem, aby tá informácia odznela a aby to malo ten výsledok. Ale nie preto, aby som po niekom kričal. Bože, chráň. Nie, o tom toto nebude. A čo sa týka JOJ24, tak naozaj podľa mňa budete z tejto televízie cítiť dobrú emociu. Už za správy, ktoré prinesieme, za to nezodpovedáme. Za to zodpovedá život a svet, ale minimálne, čo vám asi vieme slúbiť, že sa budeme snažiť priniesť to najaktuálnejšie z domova a zo sveta. Presne tak. Veríme, že diváci si televíziu obľúbia. Viem, čo som ešte chcela. Chcela som to síce už uzavrieť, ale ešte predsa len jedna vec. Stále promujeme to, že prinášame objektívne spravodajstvo a veľmi dobre vieme, že mnohí, hlavne hejteri televízie, povedia, no to vaše objektívne a platí vás ten a tamten. Čiže čo si pod pojmom objektívne spravodajstvo majú ľudia predstaviť? Myslím si, že ide o vyváženosť spravodajstva, a to v tom zmysle, aby v čo najväčšej miere dostala v spravodajstve priestor aj, tak povediac, druhá strana. Je veľmi ťažké nájsť hranicu práve v tom, kde už ideš za čiaru a kde je to ešte fajn poskytnúť priestor druhej strane. Pokiaľ tá druhá strana zjavne ide, ide za hranu a šíri nepravdy alebo poplašné správy, tak tam je veľmi, veľmi ťažké nájsť tú hranicu. Dáme tomu priestor, nedáme tomu priestor, toto zvažujeme naozaj na dennej báze. Ako sa k týmto veciam stavať. Ale za 20 rokov si myslím, že diváci veľmi dobre poznajú spravodajstvo Jojky. A také spravodajstvo bude aj JOJ24. Tak ty ako skúsený redaktor si myslím, že už vieš asi rozlíšiť, čo už je zavádzajúce, čo už je cez čiaru, čo vysielať nebudeme. Áno, je to skúsený tím, pretože mnohí redaktori a skrátka celý tím, mnohí členovia redakčného tímu skrátka 20 rokov skúsenosti majú a tie sa kúpiť nedajú. To máš pravdu. A vieš čo, týmto by sme to mohli uzavrieť, lebo toto si povedal naozaj veľmi pekne. Tak čo, poprajeme si? Vzhľadom k tomu, že ideme na záznam a tak dúfam, že to niekto zaarchivuje už, keď sme si tu urobili rozhovor spolu, tak navrhujem, že by si možno poprial JOJ24 s tým, že čo jej praješ alebo kde jej praješ, aby bola možno o 10 rokov. Prajem jej, aby o 10 rokov bola stále súčasťou televízneho trhu, aby stále mala svojich divákov a prajem jej, aby sa diváci stotožnili s tým, že v ich obývačkách televízia JOJ24 má svoje miesto a že to nemajú na ovládači na pozícii 78, ale niekde vpredu. Myslím si, že to by bol úspech. Nechcem nikoho nabádať, ale možno keď si to dáte, že na 24, tak to je také, že si to zapamätáte. Ano. Ale ak si to dáte ako jednotku, tak aj z toho sa budeme veľmi tešiť. Ano. Darius, ďakujem ti veľmi pekne. Želám ďakujem tebe, ja. Ale želám aj nám, ako celému týmu, aby sa naozaj Jojke, JOJ24 darilo. Nech to dobre dopadne. Ďakujem, držte nám palce, budeme to potrebovať. Ďakujem ešte raz. Na Slovensko prichádza nová spravodajská televízia. 24 hodín denne, 7 dní v týždni vám budeme prinášať všetky najaktuálnejšie správy. U nás máte istotu, že pracujeme len s informáciami z overených zdrojov. Profesionalita, skúsenosti a plné nasadenie v každej situácii. Tento tím vám prináša novú spravodajskú televíziu JOJ24. Nová spravodajská televízia JOJ24. Objektívne správy z overených zdrojov.
Surový útok na ťažko choré dievča, partie ju sotila na kolejnice, zbila aj okradla, obvinili dvoch mužov. Namiesto lásky strach, manžel sa žene aj so zbraňou vyhrážal smrťou, zatkli ho, keď jej tlčikom na meso zlomil prst. 14 rokov za napadnutie a pokus o znásilnenie, muže ženu kameňom udieral do hlavy. Príjemný nedeľný večer. Dnes poprvýkrát vítam aj divákov z spravodajskej televízie JOJ24, kde nás od dnes môžete vidieť aj s tlmočením do posunkového jazyka. Vítajte teda pri sledovaní Krimi. Ťažko choré dievča sotili na koľajnice, zbili a okradli. Na Martinu zaútočila skupina mužov. 21-ročná žena bola vlani úspešnou súťažiacou v jojkárskej show Československo má talent. Polícia obvinila dvoch mužov, no po roku nikoho nepotrestali. Tu sa to všetko odohralo. Martina chcela svojej priateľke z Bratislavy ukázať pravoslávny chrám, no pri železničnej trati ich prepadla skupina asi 10 mladých mužov. Sotili ju na koľajnice a žena utrpela viaceré zranenia. Kričala som o pomoc. Pol hodinu nikto ma nepočul. Určite to není človek, lebo človek toto neurobi. Bola vyľakaná, kričala, tam chodila oproti tých rodinných domov. Kričala, pomôžte ľudia, pomôžte. Ako tínedžerke jej diagnostikovali sklerózu multiplex a v dôsledku tejto choroby takmer skončila na vozíku. To, že je ťažko chorá a má evidentný problém s chôdzou, však nebránilo partii mladíkov, aby ju surovo prepadli. Vzali jej peniaze aj mobily. Vedeli, že som chorá aj tak, jak by na trúc. Martina patrila vlani medzi úspešných súťažiacich v jojkárskej show Československo má talent. Po roku sme sa k prípadu vrátili znova. Polícia trestný čin krádeže prekvalifikovala na zločin lúpeže a obvinila dvoch mužov. Je podaná aj obžaloba. Vo veci podanej obžaloby pre skutok právne kvalifikovaný ako zločin lúpež formou spolupáchateľstva je aktuálne spis predložený zákonnému sudcovi na štúdium podľa poradia. Podľa zistení televízie JOJ je jeden z páchateľov už vo výkone trestu pre iný skutok. Druhého stíhajú na slobode. Po ruku si teda ani jeden z páchateľov trest za ublíženie chorému dievčaťu neodpikáva. Mám taký strach, keď idem do medzilaboriec, taký pol na pol, kedy ako. Ale som si povedala, že keď idem večer do medzilaboriec, tak si berem psa. Ja to strebávam v pohode, ja som sa tak s tým zmierila, len nech je spravodlivosť. Z Horného Zemplína Katarína Kleknerová, televízia JOJ. Na žiadosť vyšetrovateľa vraždy, ktorá sa stala v Prešove v marci, urobili rekonštrukciu prípadu. Železničný policajt a zároveň syn prešovskej primátorky zastrelil svojho mladšieho kolegu. Dokonca na neho vystrelil viackrát. K vražde mladého policajta Filipa došlo nedaleko oddelenia železničnej polície. V rámci rekonštrukcie prípadu priviedli na miesto činu aj obvineného policajta. Toho však krátko po začatí úkonu odviezli v tmavej dodávke. Obvinený sa predmetného vyšetrovacieho úkonu zúčastnil, avšak využil svoje právo a odmietol vypovedať a rekonštrukcie zúčastniť sa akýkoľvek, či už aktívnym alebo pasívnym spôsobom. Toto je to miesto, kde došlo k prestrelke. Na parkovisku vyhasol život mladého policajta Filipa. Od streľby uplynulo už 6 mesiacov. Musíme to jednoducho vyšetriť, čo sa stalo, aké boli príčiny. Účelom rekonštrukcie je objasniť skutočnosti, pre ktoré sa vedie trestné stíhanie. Rekonštrukcia vraždy policajta trvala 4 hodiny. Vyšetrovací tím zaznamenával a premeriaval jednotlivé vzdialenosti na mieste činu. Stopy páchateľa aj obete. Policajt, ktorý zastrelil kolegu, je stále obvinený z obzvlášť závažného zločinu vraždy. Počas jeho prítomnosti na rekonštrukcii prípadu mal na rukách aj na nohách putá, hoci už nie je väzobne stíhaný. Obvinený MT bol príkazom prokurátora krajskej prokuratúry Prešov prepustený z väzby na slobodu, pretože pominul dôvod na jej ďalšie trvanie. Na základe jeho zdravotného stavu bolo rozhodnuté o jeho prepustení z väzby a umiestnení do zdravotníckeho zariadenia. Z Prešova Daniela Tkáč, Jureková, televízia JOJ. Chcela ísť do lesa a 3 dní ju nie je. Zúfalá rodina aj polícia prosia o pomoc pri pátraní po 71-ročnej Helene Gáborovej z Michaloviec. Ako posledný ju videl vodič autobusu, ktorému povedala, že chce ísť do lesa. Dobrovoľné pátracie týmy aj dnes prečesávali okolie rieky Latorica a blízke lesy. Helena Gáborová je 156 cm vysoká, zavalitej postavy. Má mierne zhrbené držanie tela, prešedivené rovné krátke vlasy a hnedé oči. Naposledy mala oblečené čierne tepláky, trojštvrťový tmavý kabát a čierne poltopánky bez opätku. Ak ste Helenu niekde zahliadli alebo máte akékoľvek informácie, kde by sa mohla zdržiavať, oznámte to polícii na čísle 158.
5 závažných skutkov má na krku muž z Humenského okresu. Roky ubližoval svojej manželke. Na trest čaká za mrežami vyšetrovacej väzby. Dostal sa tam potom, ako jej tlčikom na meso zlomil prst na nohe. Upozorňujeme, že nasledujúca reportáž nie je vhodná pre maloletých divákov. Roky svoje trápenie zakrývala a pre údajne chorobnú žiarlivosť zo strany muža sa niektorým stretnutiam radšej vyhýbala. Všetko sa vyhrotilo vo februári, keď jej mal tlčikom na meso zlomiť kosti na chodidle. Sa mi stále vyhrážal smrťou, že má pre mňa vykopaný hrob a že ma zahrabe tak, že ma nikto nenájde. A to bolo opakované. Ona 10 rokov trpela, hej, to sexuálne zneužívanie, priviazovanie a tak ďalej. Nakoniec sa vyhrotilo s tým, že zlomil končetiny, hej, tlčikom na meso. Sa jej vyhrážal aj so zbraňou. Na okresnom súde v Humennom začal proces s obžalovaným. Senát vykonával dokazovanie 2 dní po sebe. Predmetné trestné veci bolo na hlavnom pojednávaní vykonané dokazovanie výsluchom obžalovaného poškodenej. V prípade boli vypočutí svedkovia a polícia do vyšetrovania zapojila aj viacerých znalcov. Okrem psychiatra a psychologičky sa ďalší znalec vyjadril aj k zraneniam na nohe poškodenej, pričom konštatoval, že naozaj mohli byť spôsobené tlčikom na meso. Aj keď muž sa v marci dostal do väzby ako obvinený pre zločin týrania blízkej a zverenej osoby, na lavici obžalovaných sedí pre iné skutky, a to pre sexuálne násilie, vydieranie, ublíženie na zdraví, nebezpečné vyhrážanie a nebezpečné prenasledovanie. Obvinenia komentovať nechcel. Zároveň bol stanovený termín ďalšieho hlavného pojednávania za účelom vypočutia znalca a ďalších svedkov. Obžalovaný naďalej zostáva za mrežami väzby, a to pre obavu, že by v trestnej činnosti mohol pokračovať. Jana Verasová, Televízia JOJ. Žilinskí colníci zhabali ďalšiu zásielku, ktorá obsahovala vtáčie pierka. Nedávno stopli balík s pierkami z kury čiarkovanej. Tentoraz v ňom boli tie, ktoré kedysi zdobili chvost páva. 60 dlhých pávých pier bolo v zásielke, ktorá priletela lietadlom zo Spojených štátov amerických a mala skončiť v slovenskom meste Púchov, no nepozdávala sa pracovníkom Žilinskej vyclievacej pošty. Potom ako zistili, že tovar podlieha zákazom a obmedzeniam, požiadali štátnu ochranu prírody Slovenskej republiky o odborné stanovisko. Výsledky ukázali, že ide o pierka, na dovoz ktorých sa vyžaduje povolenie. Tento dokument však pri balíku chýbal. Pierka z páva pochádzajú zo živočích, ktorý je zaradený do prílohy 3 dohovoru CITES o medzinárodnom obchode s ohrozenými druhmi voľne žijúcich živočíchov a voľne rastúcich rastlín. Pávie pierka sa teda k pôvodnej adresátke nedostali. Príslušníci finančnej správy pierka zaistili. A nedávno colníci zhabali 6 skalpov s pierkami z iného exotického vtáka, a to kury čiarkovanej. Toto perie je zaujímavé pre rybárov, lebo z nich vyrábajú umelé mušky pre svoj lov. To perie, ktoré je z krku kohuta. To je veľmi lákavé pri použití nástrah rôznych muškárskych, ktoré my viazači používame. Máte pri tom veľmi dobrú úspešnosť. Samozrejme, všetky tieto zásielky prepadli štátu. Zo Žiliny Iveta Marešová, Televízia JOJ. Niekoľko krížov stojí pri železničnom priecestí v Rožkovanoch. Miestni už roky žiadajú o závory. Zomreli na ňom aj 3 ženy. Manžel jednej z nich sa dozvedel, že osadenie závor sa opäť posúva. Nerozumie tomu, prečo toto nebezpečné priecestie nie je prioritou. September v roku 2019, obec Rožkovaný. Osobné auto vošlo na železničné priecestie v čase, keď tady prechádzal vlak. Zahynuli 3 ženy, kolegyne, ktoré sa vracali z práce domov. O ženu prišiel aj pán Miloš. Odtedy sa stal z neho bojovník za bezpečnú križovatku a priecestie so závorami. Tragédie ubehli už 3 roky, no železničné priecestie je stále bez závor. Zdobia ho akurát takéto kríže. Krížov je tu 9, ale obetí je tu viacej. Pán Miloš roky neúnavne búši do železníc, aby tu vytvorili bezpečné priecestie chránené závorami. Dosiahol to, že na realizáciu takéhoto projektu železnice pristúpili. Mrzí ho však, že pri toľkých obetiach to je taká priorita, ktorá trvá už roky. A teraz sa navyše už posúva aj termín realizácie. Stavba bola zo strany železníc Slovenskej republiky odovzdaná v polovici tohto júla zhotoviteľovi. Keďže isto viete, že v súčasnosti je v podstate každá stavba ovplyvnená súčasným stavom vývoja, dopadov a dôvodov krízy, či už to bol COVID, vojnový konflikt na Ukrajine alebo nárast cien stavebných materiálov, nedostatok alebo nemožnosť zabezpečenia tovarov a materiálov, toto všetko má dopad na dlhšie dodacie lehoty materiálov.
keď prechádzajú auta a svieti to slnko proti, tak není vidno, ako blíka to červené svetlo. 960 tisíc DPH to malo stať. Bude to koľko? 1 200, 300, 500, 2? Napríklad podľa železníc dodanie kabeláže posúva termín začatia pokládky až na marec budúceho roka. To posúva podľa ich stanoviska aj termín celkovej realizácie. Zhotoviteľ požiadal o predĺženie termínu do 13. júna 2023. Ja by som to nazval až ignoráciou a hazardovaním s ľudskými životmi. Z Rožkovian Vlado Jurek, televízia JOJ. Postaviť sa na javisko. Wow! Vyzerať na tom javisku. Ty si to ukázal, ako to má vyzerať. Ďakujem ti, bolo to výborné. Najlepšia talentová show. Nie je dôležité zúčastniť sa, ale vyhrať. Pokračuje. Neuvěřitelný výkon. Moc děkuju, že jsem se mohla koukat. Česko-Slovensko má talent. Dnes o 20.35 na Jojke. Poštová banka. Od Záhoria až po Zemplín. Takže po prenesení pôžičky k vám budem mať lepší úrok? Presne tak. To znamená, že ušetrím a budem mať nižšiu mesačnú splátku? Je to tak. A bez poplatkov? Tak, tak. Tak to beriem. S nami to docvakne každému. Preneste si pôžičku k nám a ušetrite na mesačnej splátke s lepším úrokom už od 5,5% ročne. Stačí sa spýtať v Poštovej banke. Aj také kráľovce môžu byť vďaka výzvam z plánu obnovy ešte kráľovskejšie. Vydali sme sa na cestu reforiem, teraz prišiel čas na investície. Dostaňte Slovensko do formy aj vy a zapojte sa do víziev na plánobnovy.sk. It's the cocoa cream. It's the cocoa cream. It's the cocoa cream. Nebuď 100 rokov za opicami. Poistiť si auto na internete dnes zvládne každý. Na www.superpoistenie.sk vidíte porovnanie poisťovní aj cien pre vaše auto. Vyberte si lepšiu a lacnejšiu. A teraz s garanciou najlepšej ceny. Superpoistenie.sk. Cestujete? Aj na to sa poistite u nás. Každé bábetko je jedinečné. Nebolo ľahké nájsť mlieko, ktorému sadne a mne sa uľaví. Nutrilon Pro Futura je naše najlepšie následné mlieko podľa vzoru materského mlieka s krémovo-mliečnou chuťou. Pre podporu imunitného systému bábetka a pre spokojné mamičky. Dôvody na radosť. To je hudba pre tvoje uši. Dáta, volania a správy máš za také super ceny, že ďalej ani nehľadaj. A k tomu bez viazanosti. Radosť. Tvoj operátor v apke. Nezáleží na tom, či ste slalomár alebo dokonca začiatočník. U nás máme komplexné poistenie automat pre všetky typy vodičov. Kooperativa. Na celý život. Nivea predstavuje trendy novinku v čistení pleti. Nové čistiace mydlá Nivea Magic Bar, ktoré sú úplne bez plastu. Chcete jemné čistenie alebo peeling? Prečo nemať oboje? Všetky sú vegánske a bez mydlových zložiek v rovnováhe s pH vašej pleti. Pre dokonale čistú a jemnú pleť skúste nové certifikované čistiace mydlá Nivea Magic Bar. V lekárniach Dr. Max aj online myslíme na vaše zdravie. Olind HA. Rýchlo uvoľňuje upchatý nos a zvlhčuje nosovú sliznicu vďaka trom zvlhčujúcim látkam so zľavou 20%. Horúci nápoj Teraflu v atraktívnej ponuke. Pri kúpe Teraflu pre chladnutie a chrípka získate štýlový termohrnček zadarmo. Využite špeciálnu ponuku s Voltarenom. Kúpte výhodne Voltaren Forte 180 gramov a získajte športový uterák zadarmo. A dôchodcovia majú u nás stále vďaka vernostnej karte Dr. Max Club najväčší výber liekov bez doplatku. Ste v dobrých rukách. A pred infláciou sa ako máme brániť? Ja vám ukážem. Pri boji s infláciou je hlavné zostať v pokoji. A poriadne prekvapiť kombináciou dynamiky a istoty. Bráňte sa pred infláciou s kombi produktom. Spája dynamiku podielových fondov a istotu terminovaného vkladu. VUB banka. Moja obývačka. Wow. Fajn. Toto je výhľad. Wow. Wow. Pekné. Hrňa. Sauna.
domáce kino. Wow. Pohode. To je len pivnica. Aha, fajn. Wow. Ty máš Wi-Fi aj v pivnici? Mať Wi-Fi v každom kúte domácnosti je wow. Objednajte si službu Wow Wi-Fi k nášmu optickému internetu a majte signál všade, kde potrebujete. Začína vami. Na zalando.sk. Veríme v inovácie, ktoré menia budúcnosť k lepšiemu. A preto investujeme do startupov cez unikátny program Seed Starter. Budúcnosť je vaša, Slovenská sporiteľňa. Speváckej legendy. Myslí na konec. Ten může přijít za mnoho, mnoho let. Ani se neptej, Reš. Karel. Dnes o 22.45 na Jojke. Denisu napadol pri prechádzke s obsom 29-ročný Tomáš, stiahol ju do priekopy, kde ju kameňom udieral do hlavy. Pokúsil sa ju znásilniť, no žene sa podarilo utiecť. Páchateľa policajti chytili a po takmer roku od útoku ho právoplatne odsúdili. K incidentu došlo za bieleho dňa nedaleko futbalového ihriska v Košickej Novej Vsi. Muž si vyhľadol mladú Denisu pri venčení psa. Muž niekoľkokrát udral ženu kameňom do tváre a krku. Keď sa mu ju nedarilo dostať pod kontrolu, vyzliekol ju od pása dole a pokúsil sa ju znásilniť. Žena, ktorá bola našťastie ešte pri vedomí, sa mužovi vyšmykla a utiekla na blízke ihrisko, kde mali futbalisti tréning. Tí jej pomohli a zavolali záchranku. 29-ročný Tomáš utiekol na pole. Polícia muža vypátrala v priebehu 3 dní. Ešte stále sa nechcete ospravedlniť a niečo k tomu povedať? Muža najskôr obvinili z pokusu o znásilnenie, no neskôr po zistení skutočnosti, ako presne k incidentu došlo, ho obvinili z pokusu o vraždu. Páchateľ Tomáš sa k skutku priznal a uznal, že je vinný. Sudca okresného súdu mu vymeral trest 14 rokov, no prokurátorovi sa zdal nízky a tak sa odvolal. Rozhodnúť tak musel krajský súd. Krajský súd v Košiciach zrušil rozsudok okresného súdu Košice 1 vo veci Tomáša M., obžalovaného z pokusu obzvlášť závažného zločinu vraždy vo výroku o treste odňatia slobody a spôsobe jeho výkonu. Výšku trestu však sudca krajského súdu nezmenil, znížil však stupeň jeho stráženia, kde si odsúdený Tomáš svoj trest odpiká. Uložil obžalovanému trest odňatia slobody vo výmere 14 rokov nepodmienečne a zaradil ho pre výkon trestu do ústavu na výkon trestu odňatia slobody so stredným stupňom stráženia. Zároveň musí absolvovať sexuologické liečenie v ústave a poškodenej zaplatiť újmu vo výške 20 000 eur. Z Košíc, Viktoria Adamečková, televízia Joj. Najmenej 26 ľudí, vrátane približne 14 žien a niekoľkých detí zahynulo v sobotu potom, ako sa traktor, na ktorom sa viezli, prevrátil a spadol do vody. Stalo sa to v meste Kampur na severe Indie. Nešťastie sa stalo, keď sa pútnici po modlitbách vracali z chrámu. Na mieste zasahovali policajti a záchranári. Viac ako 10 ľudí sa zranilo. Previezli ich do komunitného zdravotného strediska. Šéf polície uviedol, že väčšina obetí sa utopila.
zbadal hliadku mestskej polície a začal hajlovať. Stalo sa to v blízkosti materskej školy. Za toto gesto skončil mladík na špecializovanom trestnom súde v Banskej Bystrici. Mladý muž, ktorý v marci tohto roku hajloval na verejnosti v Ružomberku, už pozná výšku svojho trestu. Prípad sa stal na konci marca na ulici Hrabovská cesta. Dušan prešiel na druhú stranu sídla materskej školy, kde vstýčil pravú ruku do úrovne hlavy a zakričal slová v nemeckom jazyku Sieg Heil. Toto gesto mladý Ružomberčan urobil počas hliadkovania mestskej polície. Za tento prejav skončil na špecializovanom trestnom súde v Banskej Bystrici, no s prokurátorom uzavrel dohodu o vine a treste. Samosudca špecializovaného trestného súdu v Banskej Bystrici schválil dohodu o vine a treste medzi prokurátorom a obvinený DR, ktorého uznal za vinného z prečinu prejavu sympatie k hnutiu smerujúcemu k potlačeniu základných práv a slobôd a uložil mu peňažný trest do výške 1000 eur. Po vynesení rozsudku sme od mladého muža dostali len stručnú odpoveď. Spokojný. A ľutujete vlastne to konanie? Už sa stalo, tak čo? Ak by sa mladíkovi 1000 eur zaplatiť predsa len nechcelo, skončí za mrežami. Pre prípad, že by výkon peňažného trestu mohol byť úmyselne zmarený, sa obvinenému stanovil náhradný trest odňatia slobody v trvaní 4 mesiacov. Rozsudok je právoplatný a nie je možné sa proti nemu odvolať. Z Banskej Bystrice Zuzana Suchaň-Filipková, Televízia JOJ. Rodičia chceli potešiť svoje 3 deti a cez internet im objednali darček. Chlapci sa už tešili, no herná konzola neprišla. Žena, ktorá ju predávala, ich podviedla a pripravila tak o 100 eur. Na inzerát natrafili manželia na sociálnej sieti. Cena bola viac než lákavá. Žena, ktorá ponúkala na predaj hernú konzolu, požadovala pred odoslaním tovaru platbu na jej bankový účet. Taká to bola milá, príjemná žena, všetko mi tam vysvetľovala. Som veril, že to bude, že pošľú nám toto PlayStation, no a neposlali. Hoci poškodená pani previedla peniaze na účet predávajúcej, tá jej tovar neposlala, ako sa dohodli. Namiesto toho si dávala ďalšie podmienky a tvárila sa, že jej žiadne peniaze neprišli. Dokonca sa od kupujúcej snažila vylákať ďalšie peniaze. Klamala ju, až kým sa jej to nepodarilo. Ešte tak mi hovorila, že môžete mi dôverovať, že keď mi pošlete dvakrát peniaze, ja vám jednu vrátim. Nevrátila však ani jednu. Tovar, ktorý manželom sľúbila, dodnes neposlala. Obrátili sa na políciu. Tí mladú podvodníčku vypátrali. Peniaze napriek tomu manželom nevrátila a tak skoro zrejme ani nevráti. Použila to ich na svoje účely. Že už nemala čo vrátiť? Nie, nie. To zrobíme, nič tým nezrobím už. Polícia v prípade vedie trestné stíhanie vo veci trestného činu podvodu. Nie je vylúčené, že ľudí, ktorých podvodníčka z Dunajskej Stredy pripravila o peniaze, môže byť viacero. Na sociálnej sieti vystupovala pod falošným profilom. Účet, na ktorý manželia poslali peniaze, patril žene s úplne iným menom. To však zistili, až keď ju vypátrali policajti. Z Vranovského a z Prešovského okresu Daniela Jureková, Televízia JOJ. Juraj bol na slobode len 3 mesiace, keď ho príslušníci NAKA chytili s drogami za vyše 20 000 eur. 45-ročný muž k tomu šoféroval pod vplyvom drog a mal aj zákaz šoférovať. Na súde sa priznal a všetko oľutoval. Po 8 mesiacoch strávených vo väzbe si obžalovaný Juraj vypočul svoj trest. Za obzvlášť závažný zločin mu hrozilo väzenie na 10 až 15 rokov. V januári tohto roku ho pri obci Kováčová zadržali príslušníci Národnej kriminálnej agentúry. Lučenčan mal pri sebe pervitín aj kokain v hodnote za približne 20 500 eur. Šoféroval bez vodického a pod vplyvom drog. Vinu nikdy nepopieral, priznal sa aj pred sudcom. Vyhlásenie prijali prokurátor aj sudca. Rozhodovalo sa tak len o výške trestu a prepadnutí vecí. Obžalovaný bol dosť opakovane viackrát súdne trestaný za hlavnú trestnú činnosť. Takisto sa dopustil viacerých prístupkov. Krajský prokurátor poukázal nielen na priťažujúce, ale aj poľahčujúce okolnosti. Navrhol mu uložiť 8-ročný trest. Ten sa však obhajobe zdal príliš prísny. Protistrana žiadala o 1 rok menej. Obžalovaný Juraj uznáva to za vinného. Za to sa odsudzuje na úhrnný trest odňatia slobody trvaním 7 rokov a 6 mesiacov nepodmienečne. Súd obžalovaného pre výkon trestu zaraďuje do ústavu na výkon trestu
so stredným stupňom stráženia. Uložil mu aj ochranný dohľad a zákaz šoférovať na 3 roky. Štátu prepadli aj peniaze, ktoré u neho zaistili. Prokurátor navrhoval, aby prepadlo aj osobné auto, na ktorom ho chytili policajti. Bol použitý jednak v súvislosti s predajom, distribúciou a zadovažovaním pomerných a psychotropných látok. V prvšom rozsahu uvedené vozidlo používal výlučne on. To ale kúpila mama obžalovaného, čo na súde aj preukázala. Súd sa teda rozhodol o jeho vrátení. Obžalovaný muž bol s rozhodnutím súdu spokojný. Prokurátor sa vyjadrí v zákonnej lehote. Rozhodnutie teda nie je právoplatné. Zlúčenca Edita Hutková, Televízia JOJ. Policajti z Trenčína pátrajú po mužovi, ktorý počas dňa vypáčil pokladničku na samoobslužnom párnom čističi na umývárke v Trenčianskych Tepliciach. Čistič stojí vedľa frekventovanej cesty. Páchateľ prišiel na dodávke, vzal z nej náradie a vypáčil pokladničku. Vzal z nej 20 eur. Pokiaľ muža na záberok spoznáte, volajte linku 158. Prejsť Ružomberok počas dopravnej špičky je umenie a aktuálne je to ešte horšie. Dopravu spomaľujú viaceré opravy a chýba diaľnica. Ružomberok je pritom kľúčovou spojnicou medzi východom a západom, ale aj juhom a severom Slovenska. Každý Slovák vie, že celá križovatka zo všetkých strán je celoročne zapchatá a tvorí sa tu dopravný kolaps, dennodenne. Teraz ešte, keď sú tam práce, tak sa tá doprava ešte viac pomaluje. Tak takto to vyzerá počas dopravných špičiek. Zdá sa, že vodiči sú zúfali. Všetky rekonštrukcie naraz. Čo k tomu dodať? Tiež sa to malo aspoň postupne plánovať. No je to veľká party, čo vám poviem. Vidíte to sami, no ako to je. Prvé spomalenie čaká šoférom smerom zo severu, z Oravy na Likavskom moste. Oboj strane sa tu tvoria dlhé kolóny. A zas pre opravu cesty smerom na Liptovský Mikuláš sa robia veľké zápchy. Slovenská správa ciest na takmer 3 kilometroch frézuje cestu prvej triedy a potom bude dávať na ňu nový asfaltový koberec. Stavebné práce potrvajú do konca októbra v závislosti od klimatických podmienok. Aj polícia musí byť na cestách, aby nedochádzalo ku väčším kolíziám. V prípade potreby a v čase dopravnej špičky zabezpečujeme z dôvodu bezpečnosti a plynulosti cestnej premávky regulovanie dopravy. Ružomberčania vidia ako základný problém to, že na tomto úseku nie je dobudovaná diaľnica. Je absencia diaľničného spojenia D1. Bez riešenia prepojenia západu s východom budú takéto opravy neustále sa opakujúce, pretože vyťaženosť vozovky v tomto úseku je mimoriadne predimenzovaná. Eliška Prečová, Televízia JOJ. Poznajú sa 3 mesiace. Policajný psovod z okresného oddelenia v Komárne Marek Bodka má nového parťáka. Kairo alias Ben postupne prechádza z psieho detstva do obdobia výchovy na plnohodnotného služobného psa. Toto je ako odmena. Tá jeho maškrta nejaká. V Komárne služobne najmladší, dnes už 5,5-mesačný nemecký ovčiak sa narodil koncom apríla. Z policajnej chovnej stanice vo Veľkých Levároch prišiel na juh Slovenska ako 6-týždňové šteniatko. Oficiálne má meno Kairo, ale ja som mu dal meno také krátke Ben. Na prvé slabiku už vie, že o koho sa jedná. Staň. Staň. Tak. Tak, sadni si. Cíti párky, ale nejsú. Dobre, môj šikovný. Ja mu chcem nechať proste dopriať mu to detstvo. Tak všetko je robené takou hrou. Robí to, čo ja chcem, ale hráme sa. Ben chodí do práce súkromným autom. Svojho psovoda, keďže býva u neho na dedine, Marek Bodka má na starosti ďalších 2 služobných psov. Ben práve mení zuby, počúva na meno, ide všade za svojim psovodom. Má obdobie socializácie, učí sa, čo sú schody, budovy, ľudia i autá. Dokonca aj to služobné. Je učenlivý? Zatiaľ to vyzerá, že hej, na párky urobí všetko za párky. Uvidí sa potom bez parkov. Na cvičisku kinologovia v Hurbanove si ho krásne obnovili a požičiavajú ho aj Benovi. Pred našou kamerou poprvýkrát zvládol lavičku. Aj, padol si, ale nevadí, bol hore. Šikovný si. Zatiaľ hravo nadskakujúce uši načúvajú, akou cestou sa dostať k statnému vlčiakovi. Budúci všestranný služobný pes sa postupne učí obranné i pachové práce. Začíname už stopu, to už mu docela ide, proste aby hľadal
nosom, nie očami. Tu počuť, že čucha. Už za chvíľu sa začne niečo s ním, proste tie základné obranné práce, hrísť na kožu, na ten rukáv, na motýlika, na takéto ringo až naposledy. Keď vymení zuby ešte týždeň, dva, už začneme teda aj obranné práce. Kairo alias Ben a Drahu Dobrovičová, televízia Joj.